Tak vás pozdravujem, ahojte kamaráti. Mám tu dnes motorovku, túto PMR-ku a s tým bude spojené dnes niečo veľmi zaujímavé možno, hlavne pre tých všetkých, ktorí používate PMR-ky, to sú akože také normálne PMR-ky, kde idú klasické baterky. No, najprv by som vám mal povedať asi jeden malý príbeh, čo ma k tomu nutilo, čo ma k tomu dohnalo. Tak, vyťahol som sa tú motorovu, jasné, že pôvodná baterka bola KO a keďže toto tu berie 2x AAčkové baterky, tak si hovorím, že no, nebolo by zlé mať nejaké dobré baterky. Teraz vám niečo ukážem. Všetko za to môže jedna baterka. Tak Houston, som späť. Toto je presne ten dôvod, prečo dnes točím video. Táto baterka má dobrých, no nechcem kecať, možno 10, možno 11, možno 12, možno 13 rokov. Prisám, neviem. Má určite viac ako 10 rokov. No, len som ju testoval, dal som ju do meráka, že či ešte bude funkčná. A predstav si, že ona funkčná je. Má veľmi dobré parametre. A ja sa trošku rozpovedám, ako som prišiel z tejto baterky k tejto baterke. Tak, pozor, pokiaľ to pozeráte teraz ešte v premiére, je rok 2025, 3. mesiac, čiže marec. A pokiaľ ste v Alze, v českej Alze, tak tieto baterky v 6 kusoch majú veľmi dobrú cenu. Ja by som vám určite to odporúčal. A teraz vám poviem aj kvôli čomu. Poďme na to. Tak, toto motorovku budem živiť práve týmito baterkami. Viac vám poviem za chvíľočku. Poďme si pozrieť nejaké testy, nejaké merania. To budete prekvapení. Chcem vám ukázať ešte túto vtipne vyzerajúcu nabíjačku. Tá nabíjačka pochádza z IKEA. Mám už ju strašne dlho. No nechcem kecať, možno už takých 5-6 rokov. Je to taká knižka na 6 až 6 slotov samostatných nabíjacích a zároveň je to aj diagnostická stanica, keďže veľakrát si, keď neviete zistiť, či tá baterka je super, nie je super, je použiteľná, nie je použiteľná, tak táto nabíjačka síce nie je nejaká ako špeciálna v displejoch, neukazuje tu nič okrem stavu a respektíve preškrtnutej baterky. A keď už máte preškrtnutú baterku, tak už máte istotu, že vlastne tá baterka je, dá sa povedať, tak ako za svojou životnosťou. A ja som si tu práve schválne dal tieto recyklobaterky, ktoré už majú viac ako 10 rokov. Ja fakt ako nepoznám baterku, ktorá takto dlho vydržala a som strašne nadšený z toho. A aby sa ten displej znovu zapol, tak otvoriť, zatvoriť, tak už to svieti. Nepoznám baterku, ktorá by takto dlho vydržala. Mal som NL-obky, tie vydržali tak 2 roky a skončili. A to boli profesionálne batérie. Teraz presne jedna z nich, buď táto alebo táto, za to môže. Pretože hovorím, vyťahol som ich, neviem odkiaľ, boli úplne akože na 0,3 V. Asi 0,3 V mali v sebe. Dal som ich do nabíjačky. Jasné, že táto by ich nenabila. Dal som jej do inej nabíjačky, ktorá aspoň robila akú takú voltáž. Je tam potrebné mať 0,9 V, aby tá baterka nabehla. A teraz neviem, čo sa stalo. Je tu krížik. A predtým to nebol, takže neviem, čo sa stalo. Ale ja to vrátim späť. Teda vytiahnem baterku. Založím ju. A je tam krížik. Neviem síce prečo, nerobil som ešte záťažové testy tejto batérie, ale ako hovorím, po viac ako 10, možno 13 rokoch baterky vyberiete a jedna z nich mala 0,3 V a táto mala, no nechcem kecať, myslím, že mala 0,8 V. Jedna z nich proste. Táto asi bola moc veľmi vyvitá, takže pravdepodobne táto možno bude robiť ešte problémy. Ale zoberte si, baterky viac ako 10 rokov, možno 13, ja nechcem kecať, fakt. A poviem vám story, ako som vlastne k tým baterkám prišiel. Bolo to úplne funny story.
pretože tie baterky sme kúpili niekde na Slovensku, v Košiciach, v Tesku 24/7 a malo to taký príbeh, že s kolegom sme boli na svadbe, áno, my sme robili kedysi svadby a kolega nechal brášňu s baterkami a celou výbavou vlastne u nevesty, takže tam sme to zabudli. No a keďže sme profesionáli a nechceli sme obťažovať ľudí, že prosím vás, mohli by ste skočiť, vedeli sme si vypomôcť, ale boli tam samozrejme tužkové baterky, ktoré išli do blesku a do ďalších vecí, tak jediný spôsob, ako to bolo, ďalšia várka vlastne ako výmena bateriek, už bola potrebná nejaká nová. No a tie boli v našej brašni, takže s kolegom sme utekali rýchle do Teska, vybrali prvé, čo bolo v Tesku a bola tam takáto divná nabíjačka s týmito baterkami, presne tieto GPčka Recyklo. A zoberte si, že ich bolo 4, my sme ich kúpili po 8, nemali žiadnu sadu, takže sme si kúpili zbytočne dve nabíjačky, respektíve 2 nabíjačky a 8 batériek. Takže zachránilo nám to profesionálnu povesť. A teraz v tej chvíli vám točím content, pretože tieto baterky fakt mi urobili radosť. Proste po viac ako 10 rokoch fungujú, budem ich ešte testovať a na základe toho som kúpil úplne nové Recyklo. Hneď som hľadal, či ešte takáto firma vôbec existuje. GPčko viem, že existuje, ale že či ešte existujú tieto baterky, tak som fakt netušil. A hneď som letel na Alzu, pozrel si, či vôbec takéto niečo je a predstavte si, je. Hneď som to objednal, no a ide sa testovať a možno za 10 rokov robím ďalšie nejaký recens o baterkách, ako to tu prežilo, alebo respektíve neprežilo. Ako to vyzerá v meraní, to ste videli, alebo respektíve ešte si to len pozrieme. Takže, toľko moja story s GPčkami baterkami Recyklo. A keby som to mal porovnať Panasonic Enelope alebo tu mám na zhodou okolností mám Lidlovskú Tronic, tak áno, Tronic, tak poviem takto, že tieto baterky som tiež kúpil ako na test, pretože v tej dobe boli veľmi lacné a nejak som si to zafixoval, že tie baterky boli fakt ako kvalitné. Zistil som, že nie. Nie, fakt, že nie. Keďže používal som tie baterky do blesku, kde tá spotreba, respektíve ten pikový narast, keď sa nabíja kondenzátor pre systémový blesk, je ako dosť vysoký, tak tieto baterky vám vydržia tak maximálne jednu sezónu. Jedna sezóna u nás znamená tak 4 mesiace, kedy sa robili svadby, kedy sa vo veľkom fotilo každý víkend a tým to končilo. A tieto Recyklo baterky držali po celú tú dobu. Je to neskutočné, ale fakt je to tak. Ďalej vám poviem už v ďalšom prestrihu. Tu sú moje krásky. Tak, ja som si to zobral v takom dvojvariante. Jedna tá varianta je 2600 mAh a jedna z nich, potom tá ďalšia z nich je vlastne 1700 mAh. Prečo som sa takto rozhodol? Poviem to úplne jednoducho. Teraz bola akcia na tieto 1700 AAčka za pár korún. Fakt, stojí to pár korún. Teraz by som vám kecal, musel by som nalogovať Alzu, aby ste si pozreli vlastne tú cenu, a respektíve aby som vám zreferoval tú cenu. Ale bola veľmi výhodná cena. A prečo tak nízke miliampere hodiny? Tak je to kvôli tomu, pretože mám zariadenie, ktoré nežere veľa, nemá veľkú spotrebu. Tieto baterky majú, dá sa povedať, malý činiteľ vybíjania. To znamená, že keď ich nabíjam raz za rok, tak mi to úplne stačí. Tá spotreba nie je 1700 mAh ani za rok, takže toto mi tu úplne bohate stačí. A keďže mám, hovorím, tie skúsenosti také, že tie baterky vydržali viac ako 10 rokov, tak si myslím, že tieto baterky sú asi doživotné. Čo je úplne super. A za tú cenu jednoznačne proste som povedal, že to beriem. Tak, malý upgrade, čo sa týka mojich technológií domácich, a tu už je hlavný víťaz môjho nákupu. Sú to vlastne tieto presne GPčka Recyklo 2600 mAh.
Zobral som si hneď 2 balenia, jedno ešte nerozbalené a tu sú už rozbalené baterky. Idem ich hneď dať do nabíjacej stanice, dám ich do tejto IKEA-ovskej nabíjačky. Dúfam, že mi nevyhodí žiadnu chybu. No a ideme pekne nabíjať. Prvú várku teda už mám odmeranú, rozbalenú a medzi tým, ako budem dávať do nabíjačky ďalšiu várku bateriek, tak vám ešte poviem, že som ich medzi tým pomeral, pretože uvedol som si, že prvú várku som si už zmeral. Premeral som, koľko majú voltov po rozbalení. Hneď ako ich kúpite vlastne ako z obchodu, tak majú 1,29 V. Vraj by mali byť nabité na 80%. Neviem, ako toto ma moc veľmi netrápi, ale buďme v tom, že niekto to fakt ako potrebuje hneď teraz použiť, čo by sa v našom prípade tej našej svadby ako aj celkom hodilo, ale viac menej v tejto chvíli to je absolútne jedno. Takže, čo sa týka voltov, 1,29 po rozbalení má tento článok. Čo sa týka vnútorného odporu, tak teraz sa podržte. Pohybovalo sa to medzi 18 až 19. Jeden článok som našiel, ktorý mal 20 MΩ, čo je úplne super na tieto typy batériek a väčšinou sa to hýbalo niekde okolo 18 niečo, 18 MΩ. Takže vlastne úplná super hodnota. Ak by som to mal zrovnať s článkami, ktoré si dostupne viete kúpiť v Lidli, tak schválne mám tam, myslím, že ešte nejaký nerozbalený balíček. Môžeme sa pozrieť, v akom stave ich nájdem, respektíve ako budú mať svoje hodnoty, čo sa týka voltáže, vnútorného odporu. No a potom vám porovnám presne ten samý článok, ktorý som kúpil z Lidla, z času, ktorý má 1 rok, 2 roky a tak ďalej, tak ďalej. Viac menej tie články už majú po roku svoju životnosť za sebou, čo ma ako dosť mrzí, pretože tých článkov popravde nemal som ešte takú meraciu stanicu. Jediná vyhodnocovacia stanica bola práve táto IKEA-ovská nabíjačka. Fakt ako doporučujem, pokiaľ potrebujete veľké množstvo batériek naraz nabiť, tak táto tu na vám vyhodnotí, či tá baterka je v pohode a v kľude, bezpečí vám to nabije. Hovorím, nemá to žiadne funkcie špeciálne, má to len indikátor nabitia a indikátor toho, že baterka je vadná. Nič iné od toho nečakajte. Poviem, nabije to kvalitne, nabíja to pomaličky, nie je tu režim rýchleho, pomalého, proste zasadíte baterku do staničky nabíjacej a fungujete. To je všetko, viac sa nestaram. Moc fajn. Mne sa páčilo to, že je tu veľa tých nabíjacích slotov, čo je pre mňa veľmi dôležité. Tých článkov sa potreboval naraz nabiť zo dňa na deň asi takéto množstvo. Takže dvakrát takáto knižka ste úplne v pohode. A asi tak, to k tomu by som chcel povedať. Ďalej. Porovnáme schválne, robíme nejaké meračky, dajme tomu týchto batériek z Lidla. Schválne. Hej, ale to robím až trošku neskôr, alebo možno asi... No, ja sám ešte neviem. Som v takých improvizovaných podmienkách. Točím to tak, dá sa povedať, že na kolene, ale to kvôli tomu, lebo tá akcia je momentálne na Alze, tak aby som vám to hneď zreferoval, takže točím to, dá sa povedať, na kolene a nestíham vám to ani ukázať tie meračky, pretože v jednej ruke kamera a na meranie batériek potrebujem mať obe ruky. Je tam taká špeciálna meracia sada, respektíve hroty, ktoré majú 4 piny, 2 a 2 a vy ich musíte presne nameriť na tú batériu, takže ona kvôli tomu merá presný odpor a presné napätie. Ešte k nabíjačkám, pretože k baterkám vždy patria nabíjačky. A tu vám ukážem moje 3 obľúbené a jednu, ktorú by som určite nedoporúčal. Mám tu jednu nabíjačku, ktorá je totál na figu, takže mám niečo takéto USB-čkové. Tu som kúpil fakt len nedávno, ale je to totálny blud.
za prvé nabije vám to baterky a viac menej máte len zbytočne nejaký odpad. Pozeral som vo vnútri, čo to tam je. No proste preč s tým. Takže takéto niečo, myslím, že je to z Aliku, áno, toto som bral z Aliku, chcel som niečo na USB nabíjanie, proste ak uviete niečo takéto, ani to neberte, je to blúd proste, hej, baterky to nenabije. Takže toto ako keby som vám neukazoval. Teraz ideme fakticky k historickým kúskam. Toto, dámy a páni, je nabíjačka Texus TC1000 LCD. To je prvý, asi najlepší maslostroj na nabíjanie všeho možného, respektíve ak sa bavíme o NICD alebo hnačkách, tak toto je top nabíjačka u mňa zase. Tá nabíjačka má fakt asi 13 rokov. Tieto nabíjačky je možné, že už ani nie sú dostupné, nie ich možné kúpiť. A ja nedám na ňu dopustiť, pretože ona nabije fakt článok, ktorý je úplne že totál mŕtvý. A nabije aj baterky, ktoré sú fakt ako už totálne rozbité. Ako to, že ono vám to nevie zhodnotiť, respektíve nemá tam nejakú meraciu zložku, aby tá baterka bola premeraná, či ona je v pohode. Ono proste nabije a do píku delta ju proste dobíja. Hej, čiže skúšal som na to ešte nabiť alkalické, čo na to nie je určené. Ja neviem, či tam bude vidno, sú tam takéto zelené fľačky, proste tie baterky vytiekli. Hej, takže ale nabilo to. Proste, mal som si to strážiť, ale proste to nabilo. Takže tú alkalickú baterku síce nie je to k tomu určené, ale ako núdzovka úplne super. Tak, niečo mi tu zvoní, to si nevšimajte. Takže to je nabíjačka Texus. Inak tieto Texusy boli, konkrétne tento model, bol model nabíjačky, poviem to, že čo kus, to originál, respektíve ak ste chytili blbý kus, tak skrátka mali ste smolu. Tá nabíjačka, pokiaľ vám vydržala viac ako 3 mesiace, tak už bola večná. Čo je v mojom prípade pravda, drží dodnes. Fakt je, táto nabíjačka má viac ako 10 rokov. Nekúpite podľa mňa už na trhu, ale veľmi dobrá. Ideme k ďalšej nabíjačke. Týchto variant je viac. Toto je varianta Technoline, proste typové označenie BC700 a je to zároveň aj diagnostická stanica a zároveň aj poviem, že dáme si rekondičnú jazdu baterkám, takže ak potrebujete urobiť nejaký refresh na baterke, tak toto je úplne super vec. Takže to je veľmi často mnou používaná nabíjačka práve na takéto veci, ako keď potrebujete fakt ako oživiť ten článok, tak toto je super vec. Proste každý slot je samostatný. Tu už je pokročilejší displej, ukazuje vám tam napätie, ukazuje tam miliampere hodiny a všetky tie veci, ktoré ako potrebujete. Nemám to teraz zapnuté, len vám to v rýchlosti ukazujem, hej? Takže za mňa toto je super voľba, podľa mňa ešte sa stále vyrábajú, ale potom sú ešte aj pokročilejšie veci, ako sú litiovky. A tu už prechádzame k nabíjačke, ktorú ja už mám po 2 kusoch z tejto značky. No a neviem, či to správne je Nikkor, môžeme to takto. No a to je DigiCharger D4, je to síce starší model, ale pre mňa vždy veľmi super. Prečo som si túto staničku kúpil nabíjaciu? Je to z jediným dôvodom, nabíje úplne všetky články, ktoré potrebujem, ktoré používam. A čo je dôležité? Pre mňa je DC konektor. To znamená, že pokiaľ ste v aute, máte nejakú núdzovku alebo nejaký battery pack, tak toto dokáže vlastne schrúsnuť čokoľvek. Takže pre mňa úplne super. Chcel som niečo, čo je presne takéto prenosné, nabije všetko. Viem to používať ako z napájania 220, tak vlastne ako z externého napájania nejakých 12 V. Úplne super. Fakt super. Takže toto je vlastne nabíjacia stanička, ktorú mám ako tiež veľmi v obľúbe a veľmi často ju používam práve kvôli litiovkám. No, toľko k baterkám, k nabíjačkám. Ak ma ešte niečo napadne, tak ešte hodím. Ospravedlňujem sa, že dnes je to také improvizované, ale viac menej je to taká ako úprimná spoveď, čo sa týka batériek, nejakých nabíjaček. Ak vás niečo zaujíma viac, chcel by ste ešte niečo k tomu dodať?
respektíve chceli by ste sa o niečo podeliť, dajte vedieť. Ja vám ešte tu nastrihnem nabíjačku, nie nabíjačku, ale merák, ktorým som meral baterky, momentík. Tak, to je ten čínsky meráčik, úplne super vecička. Má to takéto špeciálne hroty, neviem, či to zaostrí kamera. Má tam takéto, no, nejak to nechce ostriť. Skúsime takto, či to bude vidieť. Hej, má to také červený a čierny a má to 4 hroty. Jeden je vlastne ako na zmeranie voltov a druhý je vlastne ako na zmeranie vnútorného odporu. Takže vlastne týmto som meral všetky tie baterky. Mrzí ma to, že vám to nemôžem ukázať, pretože fakt to robím ako narýchlo. Nezapájam to, v jednej ruke držím kameru, v druhej vlastne ako vám ukazujem veci. A pokiaľ by som vybral celý setup, nastavil kameru, dal tam statív a tak ďalej, tak mi to chvíľku bude trvať. Takže chcem to rýchlo zostrihať, rýchlo to natočiť a hneď vám to pustiť, aby, ak chcete ešte tie GPčkové baterky, tak aby boli ešte v akcii. Dobre, tak ja idem ďalej, uvidím, čo vám to ešte strihnem. Som ako stará baba na trhu, takže ešte som potreboval zreferovať výsledky práve týchto batérií 1700 mAh. Tie boli najlacnejšie, tam mali ako super akciu. A hodnoty sa pohybovali, tu vám presne ukážem, ako mám tu hold, takže vlastne ostala mi tam hodnota, bože, a vy nechávate folie na displejoch svojich vecí, ktoré nakúpete. Neviem, ja mám takéto úchylky, vždy nechávam folie práve na tých plastoch odjak živá, neviem prečo to robím, ale pokiaľ je tam taká folia, tak ju tam nechávam. Takže, dobre, späť. Takže, tu sú namerané hodnoty. Článok, ako vidíte, má 1,28 V a čo sa týka vlastne vnútorného odporu, tak tam som nameral medzi 11 až 12, maximálne bolo 12 megaohmov, čo je úplne super na tento typ bateriek. A ja dúfam, že fakt v tom type EGP-čiek sa nič nezmenilo a udržia si tú kvalitu tak ako z tých pred 10 rokov, pretože hovorím, ja som bol veľmi nadšený, keď som práve toto ma zmenilo v tom, že tak sa idem pozrieť, či takéto ešte baterky existujú, práve keď som vyťahol tie staré baterky a oni boli funkčné. Tak som si povedal, hneď ich idem kúpiť proste, ako je mi jedno, koľko stoja, proste chcem ich a oni sú tu. Hovorím, nie je to platená reklama, je to taká úprimná spoveď mňa, takého nadšenca a vy asi viete, že keď som pre niečo nadšený, tak ja to proste chcem. Toto je tu. Je to vyrobené v Číne, inak prišlo to v takomto sympatickom obale, aspoň tieto tu tieto 1700 sú v takom, je tu odkaz toho recykla, že áno, je to v takom recyklovateľnom papieri. Balíček, pekný dizajn, všetko. Ako veľmi som spokojný, proste ako páči sa mi to. Je to pekne uskladnené, už to pripravené na 3Ačka, tu sú 2Ačka, úplne super to majú premyslené, čiže buď sú to také batérie, alebo takéto. Úplne perfektné, premyslené. Pekný dizajn, na tom niečo, čo vám to len transportne medzi výrobcom a vami doma a potom tú krabičku celú vyhodíte, tak aj stajne to robí pekný dojem, takže ja musím pochváliť AGPčko recyklo, že to majú fakt veľmi pekné urobené. No, a inak je to vyrobené v Číne. Takto je to zadná strana, tak si to pauznite, ak by ste chceli ešte nejaké podrobnejšie informácie. Aha, to je nabito len tam 50%. Nevadí. Nie? Nie, 50%. Aha. Tak, OK, alebo som to zle prečítal. Dobre, fajn. Tam tie boli, tuším, na 80%, ale to už by som asi moc kecal. OK, banda, nemám to ešte preverené, ale myslím, že som vám možno povedal nejakú blbú informáciu, tak sa ospravedlňujem. To je asi všetko. Fakt som nadšený z tých batériek, dúfam, že ma nesklamú. Držte palce, ak máte otázky, kľudne sa opýtajte. Ja som šťastný, že mám konečné baterky do Motorola a tam, kde idú veľké baterky, tak tieto Ačka už majú svoje uskladnenie a budem si istý, že aj keď vyťahnem po 5-10 rokov, tak proste budú mať tú svoju kapacitu. Inak správne by ste ich mali skladovať inak. Ak by ste chceli údržbu, tak pozor, ja som to robil tak, ako som spomínal tie naše svadby. Môj synovec mal vtedy, ja neviem koľko mal rokov, myslím, že chodil do škôlky, alebo už chodil na základnú školu, teraz neviem. Ale keďže boli svadby zo soboty na nedeľu,
tak baterky, ktoré ostali tak ako nevybité, tak sme mali autička nadiaľkové a v nedeľu po obede, keď bolo pekné počasie, tak sme si ich vybrali a tie baterky dokantrili, respektíve sme ich vybili s tými autičkami nadiaľkové. Super vec, pokiaľ máte deti a neviete, ako vybiť baterky, tak proste autička nadiaľkové. Super vec. Viete čo? Mňa ešte napadla jedna vec. Keď som vám rozprával o tom, ako som so synovcom po svadbách chcel vybiť baterky, aby boli v dobrej kondícii, respektíve aby boli správne vybité, tak ma viete, čo napadlo? Ja som si kedysi vyrábal takéto vybíjace moduly, pretože nevždy bolo dobré počasie, nevždy bolo dostatok času na to isté baterky vybiť, tak som si vyrobil taký nejaký vybíjací modul. Bol to úplne jednoduchý modul, jeden slot, do toho sa zasunula baterka a vlastne vybíjalo sa cez odpor a bola tam zenerka a tuším ešte nejaká dioda, nepamätám sa, úplne easy peasy, proste 3 súčiastky a fungovalo to. Čo vy vlastne ako v rámci tej údržby článku potrebujete urobiť? Potrebujete vybiť na 0,90 V. To je vlastne ideálny stav pre tú baterku, aby ste docielili vlastne tú životnosť čo najlepšiu. Čiže už pod tú 0,90 V by som asi možno nešiel, pretože už by to bolo hraničné. Čiže, ako dosiahnuť to, aby ste vybili tento článok? Tak, mňa teraz hneď napadlo, keď som v úvode ukazoval túto nabíjačku čínsku, ktorá nenabíja, je to úplne totálny shit, tak ma napadlo rozobrať ju, použiť vlastne celý ten housing, ktorý tu je, využívať tieto sloty. A keďže tu už mám aj na 3Ačka, čiže malé baterky, aj väčšie AAčka, tak a mám tu displej, ktorý je možno nevyužitý, tak ja sa pozriem vlastne, že ako by to mohlo byť aj v rámci nejakej indikácie stavu tej batérie. No, takže variant ma teraz hneď v tejto chvíli napadlo vlastne túto nabíjačku prerobiť na vybíjačku. To znamená obe články AAA aj AA. A vy by ste si mohli vyrobiť takúto vec. To znamená vlastne na každý slot si pripojíte tie spomínané súčiastky a tu ja mám variantu pre 8 batériek, tak vlastne či použijete jednu baterku alebo 4 alebo 8, je to úplne jedno, pretože vlastne to zapojenie je vlastne pre každú baterku samostatne. Určite to nevyvíjajte naraz. V princípe sa to dá, ale skôr by som práve bol na tú variantu, tak ako nabíjate samostatný článok, tak samostatne ho vlastne aj vybíjať. Takže tá životnosť tých článkov môže byť rôzna a viac menej máte tak istotu, že vlastne vybije sa presne na tú hodnotu, ktorú vy potrebujete a potom môžete kľudne nabíjať. No, takže, ak si budete prijať takýto projekt, ja vám to ukážem, môžem to vyrobiť celé s vami. Ja som si to fakt teraz len tak spomenul, pretože tú nabíjačku, ktorú mám, tak má samo vybíjanie, respektíve má vybíjací mod, ale viac menej už ako nemám tie moduly, ktoré som si staval, pretože sa mi roztrusili, proste niekde sa stratili, takže budem si to musieť vyrobiť znova. Takže ak chcete niečo takéto, ja vám to ukážem, nájdem to zapojenie, môžeme si takýto projekt, takéto samostatné video urobiť, ako si vyrobiť samovybíjačku pre NIMH, pre MH-čkové a NICD-čkové batérie. Tak, pokiaľ áno, dajte vedieť, ja takéto video pre vás vyrobím. Jo? Tak, ideme ďalej. Dobre, toľko za mňa. Majte sa pekne a už sa lúčim. Idem, ahoj.